Tak, Keľaťanci, budete mať čo mamičke zvestovať, pravda? Ako vždy. A najprv si pozrite celú sústavu alebo celú zložku, áno, celú zložku GTMova. A potom to mamičke zvestujte. Tu ide o mutáciu, nie len o duchovná. Tu ide o to, že ja to aj s tým porovnávam. Tak potom maminke zvestujte. Mamička, na tady Boko nám povedal, že aby sme zvestovali, pravda? No jasné. Myslíte si, že ja som jediný, ktorý je na YouTube? Je na YouTube 30, necelých 3 miliardy užívateľov má YouTube. Takže nie som jediný. Tak pozrite si celú zložku a potom pičujte. Áno, Keľaťanci? Ďakujem.